je prvé pocity po zisku titulu. To také veľmi dobre, by som povedal. Som strašne rád, keď vidím chlapcov, že sa tešia, že majú radosť. Vyhrali ste veľa si v Bresoch, tak ako zápasy vonku, či to bol úmysel asi tu dnes tej netradičnej kombinácii? No, to sme sa dohodli, že ideme tak, víťazné Bresy sme nechceli byť. Takže ste o to viac poverčnejší po dnešnom zápase? U nás Vačku to robil Sanko Petraš, keď sa vyhralo, tak nemením Bresy, tak som si na ňom spomenul a povedal som si, že nesmieme vymeniť ani my. Pred sezónou, keď sa väčšina ľudí pozerala na ten káder, tak nepredpokladala, že to dotiahne tak tento tým tak ďaleko. Aké boli vaše predsezónové ciele? Čo si vôbec očakávali od tohto týmu? Ja mám vždy tie najvyššie ciele a ja som nepozeral, na ktoré miesto pôjdeme, ale my sme si chlapcov vyžmykali maximum a myslím, že to